Už to hrám, chlapci. Jaká hudba? Tak to by som tancoval na Flexovi. To si tak zvedavý. To som zvedavý. Ja platím. Počkaj, ja som mu to nespie, ja to idem pozrieť. Ivo, zabávaj ma. Pivo mám rád. Ja ne. Ten jak vyzerá, jak Hector. Ja to musím počuť Ticho, ticho, ticho. Chlapci mu tuť. Tak která to bude dneska? To tvoje přítelkyně. Ukaž piču, To říkala. ukaž piču. Matej tebe, díky za ktorou. Díky za ktorou, díky za ktorou. Máš vůbec nějakou? Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale nech si... To nevadí. Omluv mě. A dojde tam, ne? Ja som to ženal, chlapci, to že tam dojde teraz. Hovorím. Mocík môj, ty si mi Tá je krajšia. sa rozišli. Tá sa mi páči. Ale jebla. Tu nechcem jebať. Konečne prestal hľadať tú svoju Ale pekná. pravú. Ty máš kúpený Outlast? Hej. Kokos, ja kúkam, že jo? Ja mám veľa hier kúpených. Ja mám... Odhraných 27 minút. Ty koľko tak to blízka! Piči! Kam mám ísť? Čo je? Ľudia... Ľudia! Ja nemôžem to hrať. Ja to nemôžem hrať. Jak sa zapína to vyjebaná lampa? Tá zelená. Aby to tak svietilo. Nie, zelené, ty kokos, ja to nebudem hrať. Oni majú piči, oni si kúkajú telku a nič tam není. Fuj! To čo bol za hnusáka? Však bol piči, na zemi, ja ho odjebem, zabij ho, rozkop ho. Nedá sa? Jak ho rozjebem? On je prijebaný. Ja som sa kúkal India, že nome prejdem v kľude a on jeb. On vyjebal elektriku, hej? OK. Kam mám ísť? Kam mám ísť? Zabím sa mnou. Už došla mama, už došla. Kam mám ísť? Ty kokot. Ja som dosratý jak kokot. Ja to nebudem brať, ty kokot. Ja sa bojím, ja to nebudem brať, ľudia. Ja to nemôžem brať, toto vyjebanú, rozkurvenú. Ja sa bojím. Ja som strachopod vyjebaný. Ja si dám tie sluchatka a ja sa dosenem aj teraz, ľudia.